Modul InDrain je skonštruovaný tak, aby zabezpečil maximálnu úroveň čistenia po dobu celej životnosti systému. Modul je zložený z biomateriálov, textílie a elementov dištančných termoplastických. Geotextília chráni zemné lôžko pred zanesením. Každý druhý dištančný priestor je otvorený zhora, čo zabezpečuje, že vždy len polovica modulu je naplnená vsakovanou vodou. Zvyšok modulu je naplnený vzduchom, preto čistiaci proces má stále dostatok kyslíka. Baktérie, ktoré zabezpečujú čistiaci proces, sa tvoria na geotextílii a tvoria tzv. Biologickú vrstvu. Voda presahuje cez biotextíliu kvapkou po kvapke a následne prechádza biologickou vrstvou. Kontaktná povrchová kapacita modulov je malá, preto sa biologická vrstva rozširuje postupne do pieskového lôžka pod modulmi. Postupne prerastá do biologického lôžka. Veľká plocha biologickej vrstvy s dobrým vsakovaním umocňujú a garantujú dobrý a dlhodobý čistiaci proces.